Čau ľudia, vítajte u tohto videa. Ja viem, že sa vám to zdá trošku divné, že mám tady Majka, ale ja mám videa pretočené, takže to prvé video som vydal asi týždeň dozadu, až možno aj 2. Takže toto je pretočené, ja som extrémne farmil, ešte myslím, že jo 2 videa. Takže prepáčte, trošku som to musel zrušiť, lebo mám to osah, ja som na záchode teraz to točím, ja to len točím úplne narýchlo, ja to len nebudem strihať proste. Ja vám len chcem povedať, že dúfam, že ste videli Brawl Talk, lebo to je extrémne. Keď si nechcete dať spoilery, tak skipnete. Ale ako som tak z krátkosti budú nový brawlery, na ktorých sa teším. Jo, budem sa ich snažiť získať. Bude aj nová rarita, Ultra Legendary, na ktorú sa extrémne teším, pretože tam bude proste málo brawlerov, asi len 3 alebo 2. Ale aj tak, je to extrémne bomba a ja som tak šťastný, že natáčam v tejto dobe, lebo teraz ja sa vážne pokúsim rýchlo dostrihať ostatné diely. Dúfam, že vyjdú ďalšie týždne. Čaká vás video najlepšie duo proste vo Fortnite. Dáne vo Fortnite, proste najlepšie duo v Brawl Stars. A taktiež vás čaká najlepšie... Ako to, kto to je už trošku... A taktiež prvé hry s Edgarom. Jo, ja už ho mám trošku vyupgradeného, ale... Teraz je to trošku tých spoiler, ale ja neviem. Poviem news. Keď nechcete to hľadať na YouTube, čože úplne nechcete, tak ešte Brawl Stars Brawl a nechcete sa, tak proste chodíte na Brawl Stars a to máte boko. Máte tu aj toto. Oni už robí 5 biliónov, skoro 6, takže proste to proste pay to win a proste ja som len toto tak rýchlo video proste chcel. No to nebudem ani strihať, proste toto rovno proste dám možno väčší vzduch, zvuk a proste vydám to, aby ste vedeli proste, že nový Brawl Talk, stačí nové reality, nový brawlery a sushi eventy, mám odopnuté aj kluby, no proste čaká vás ešte toho veľa a no. Ok, tak čus.